Keď vám dám otázku, ako sa staráte o zamestnancov, čo mi odpoviete? Tak v prvom rade sa starám o to, aby som dodržoval dohody, ktoré s nimi mám, či už sú to písomné, alebo gentlemanské, alebo majiteľské, s tým, že keď sa dohodneme na nejakých dohodách, hlavne každý, povedzme si to úplne na rovinu, každý chodí do práce za peniaze, aby dostal každý deň výplaty, aby každý dostal tú výplatu, ktorú si u mňa zarobil. Myslím si, že sa takto starám. Robíme aj nejaké také podporné veci, že stretávame sa s rodinami mojich zamestnancov, chcem vidieť ich deti, manželky a tak ďalej. Takže v júni máme vždycky taký deň, firemný deň to nazývame, kde dojdú proste títo všetci, tak si pekne zapapkáme, vypočujeme nejakú peknú hudbu, podebatujeme a tak ďalej. No a zase na konci roka zase ideme k tomu, sadneme zase k nejakému stolu, to už sami, v našom takom zariadení, kde si vypijeme dobré vínko a proste zhodnotíme tú prácu za ten rok, ktorý sme vlastne odpracovali. Čo sa týka obchodných partnerov, ktorí sú pre vás najdôležitejší? Ale treba aj dodávateľia, s ktorými robíte. Viete čo, dôležití sú pre mňa vlastne všetci. Aj ten najmenší, ktorý si dojde kúpiť ku mne 10 klincov, 5 šrobov, jedno kladivo a tak ďalej. Lebo aj Sahara je veľká púšť a skladá sa len z malých zrniečok. Tie sú veľmi, veľmi dôležité. Samozrejme máme tam významných partnerov, ktorí od nás odoberajú v niekoľkých miliónových hodnotách tie veci, takže tam tá starostlivosť je taká, by som povedal, náročnejšia. To sú veľké spoločnosti, skrz ktoré sme museli zaviesť nové počítačové systémy, EDI systém, proste tá spolupráca, fakturácia a tak ďalej, ktorá nás stála obrovské peniaze. To znamená, že aj napríklad spoločnosti, ako sú Baumax, Hornbach a Duslošal, alebo proste tieto okolité firmy, pre ktoré my robíme servis, tak sú pre nás veľmi dôležité.